Ahojte dievčence, mám tu balíček z Cosibelly. Tak ako vždycky, všetko, čo už mám otestované, čo už mám vyskúšané, nájdete v linku v bio na mojom profile Kozmetika Cosibela.sk a CZ. A poďme si pozrieť, čo mám v balíku. Zobrala som si od Mary May, tieto masky sú výborné. Mám odskúšané tieto modré, nechce sa mi teraz do kúpeľne. Tuto vám ich ukážem fotku, ako vyzerajú. Máte tam vlastne 30 kusov masiek. A teraz dokonca boli zľavy, čiže ešte lacnejšie ako 50 centov na kus to vychádza za tú masku. A to sú kvalitné masky. Tuto som si objednala, sú hydratačné s pantenolom, alantoinom a arginínom. Takže som zvedavá aj na tieto. Veľmi pekne je to robené, máte to vlastne v takejto nádobke. No a vlastne tam vnútri máte naskladaných všetkých tých 30 masiek. Tu máte takýto štipček a tým štipčekom si to vyberáte. Nezabúdajte vždy takto na oboch stranách pritlačiť, keď to zatvárate, aby to puklo. No, teraz mi to nepukne. Slabo to puklo, ale čím menej je tam tých masiek, tým vlastne viacej to púka. Neviem, prečo to tak je, ale tuto to máte aj napísané, že to musíte poriadne zatlačiť, aby sa vám nevysychali. No, ďalej som si zobrala moju obľúbenú stálicu Anua, tento niacinamid. Je to vynikajúci niacinamid. A najlepší, aký som ja vyskúšala. Teraz urobili takéto novšie balenie. Máte tam aj kyselinu tranexamovú. Toto je vynikajúca vec na hyperpigmentácie. Pozrite sa, aké krásne rúžovkasté, červenkasté sérum. Odporúčam. Odporúčam všetkými 10. Fakt vynikajúce. A veľmi ma zaujalo, videla som na Cosibelle novinku od Seoul 1988 sérum s retinálom, ale lipozomálnym 2%. Zdalo sa mi, alebo nie som si teraz istá, že tam bolo aj buď slabšie, alebo silnejšie. Neviem, či som si teraz zobrala ten slabší, alebo silnejší, ten retinál. Mne sa akurát minul jeden taký 2%, tuším od The Ordinary. Tak som chcela náhradu. A vyzerá takto to balenie. A som veľmi zvedavá, teším sa. A obsahuje ešte aj čierny ženšen. Retinál je vynikajúca vec. Ak máte viac ako 30-35, začínajú sa vám tvoriť vrásky. Retinál používajte. Je to vynikajúca skincare ingrediencia na anti-aging, ale aj proti pigmentovým škvrnám. Ona rieši viacero problémov, ale hlavne vyhľadzuje jemné vrásky. Odporúčam. Ďalej som si zobrala takúto malilinku, ako keby vzoročku, lebo to má iba 30 ml, lebo chcela som vyskúšať to Probio Cica Intensive Ampoule od Skin 1004. Takúto malilinku, babetko. A určite si budeme dávať aj recenziu. A keď sa mi to bude ľúbiť, tak vám to pridám do mojich obľúbencov, tak ako vždy. No a posledné, čo tu mám, je takáto vzorečka. Je to vlastne Hair Try Baby Hair Fever, čiže na podporu rastu vlasov. Inak od Hair Try tam nájdete kvantum produktov, čo sa týka, ak máte problémy s vypadávaním vlasov, všetko možné. Ja to nepotrebujem, lebo ja mám dobré vlasy odjak živa, mám dobrú genetiku, ale tie, čo s tým zápasíte a máte nízky budget, že nemáte toľko peňazí, aby ste minali za neviem aké drahé produkty, skúste Hair Try. Majú veľmi dobré. Ja mám od nich tento Heat Lock a toto je vlastne podľa mňa, nechcem menovať značku, toto je ešte lepšie ako jedna veľmi populárna značka na vyhľadzovanie vlasov, na dlhodobé udržanie tých vlasov hladkých a bez toho, aby vám elektrizovali, lietali. Toto inak nájdete aj v linku v bio. Takže nezabudnite ma sledovať pre viac takýchto videí. Ak máte radi kozmetiku, tak ste na správnom mieste. A ja vám prajem krásny deň. Ahoj!